Na Lenovo-blogu.cz si dnes predstavíme nový IdeaPad Radi G580. Od predchádzajúcej generácie sa jeho vzhľad veľmi nezmenil. Na povrchu je matný s jemnou textúrou vodorovných prúžkov, podobne aj v jeho vnútornej časti v okolí klávesnice. Textúra je menej výrazná oproti predchádzajúcej verzii a sú na nej viditeľné otlačky prstov. Notebook je možné bez problémov otvoriť pomocou jednej ruky. Ak sa pozrieme na jeho pevnosť, tak ho môžeme zhodnotiť ako veľmi pevného zástupcu rady IdeaPad. Veko je možné ohnúť až pri vyššom tlaku. Podobne sa chová opierka zápestia. Pánty sú plastové, tento fakt ale nezhoršuje ich pevnosť. Udržiavajú displej na svojom mieste. Klávesnica je 6-radová čiklet s ergonomicky tvarovanými klávesmi a samostatnou numerickou časťou. Rozmiestnenie je príjemné na písanie, pomerne tiché, a s veľmi dobrou odozvou bez nutnosti silného stlačenia. Pri silnejšom tlaku dochádza len k minimálnemu prehybu. Klávesnica je dostatočne tuhá. Neprehliadnutelný je strieborný prúžok nad klávesnicou, pretínajúci tlačidlá zapnutia a vypnutia notebooku a OneKey Rescue. Oproti G570 v G580 chýba dióda indikujúca zapnutie a vypnutie numlocku. Dióda indikujúca zapnutie a vypnutie caps locku sa presunula do prednej časti notebooku. Touchpad je umiestnený pod medzerníkom a je veľmi štýlovo orámovaný strieborným brúškom, čo nie je jediný rozdiel oproti predchádzajúcej verzii. Rovnako sa jeho povrch zväčšil, čo určite poteší. Na povrchu je jemná textúra. S touchpadom sa mi veľmi príjemne pracovalo, reagoval pohotovo. Iba jeho tlačidlá, pravé a ľavé, ktoré má od povrchu oddelené, mi prišli trošku tuhšie. Napriek tomu reagovali bez problémov na stlačenie na celom svojom povrchu. G580 má 15,6 palcový LCD lesklý HD displej s LED podsvietením a maximálnym rozlíšením 1366x768, nad ktorým je umiestnená 0,3 megapixelová webkamera spolu s diodou umiestnenou vedľa nej. Zvuk notebooku je vylepšovaný pomocou Dolby Advanced Audio V2, ktorý umožňuje úpravu zvuku pre hry, filmy a hudbu. Konektory sú rozmiestnené podobne ako v predchádzajúcej verzii, došlo len k minimálnym zmenám. Na ľavej strane môžeme nájsť Kensington lock, chladenie, VGA, Ethernet port, HDMI a 2x USB 3.0. Na pravej strane môžeme nájsť vstup a výstup pre slúchadlá, DVD mechaniku, USB 2.0 a vstup pre napájací adaptér. Na prednej strane môžeme nájsť diódy indikujúce zapnutie a vypnutie notebooku, stavu batérie a zapnutie a vypnutia caps locku. Taktiež čítačku kariet 2 v 1.